Tak vás vítam na ďalšom našom stretnutí Dialógy na Olympe, nie v kaviárni Olympia. Na Olympe sa rozprávali bohovia, v kaviárni Olympii sa rozprávajú ľudia. Dneska máme vzácneho hostia, pána Štálmaška, ktorý žije v Švajčiarsku a v 98. spravil takú štúdiu, kde porovnáva vlastne Švajčiarsko a Slovensko. A minulú stredu prozreteľnosť priviedla medzi nás, tak sme ho poprosili, keď má možnosť, aby sme venovali len tejto téme dneska. Takže ja vás pekne vítam. Ešte predtým by som chcel poprosiť, aby sme si sadli do kruhu a pravidla na základe tých doterajších bestie, čo som organizoval, tak som na dnes navrhujem také pravidlá, že stále budeme hovoriť dokola, čiže každý má možnosť, keď príde na neho rád. Pokiaľ máte nejaký nápad alebo otázku, tak máme tu papiere, ceruzky, si to napíšte, aby sme nerušili ostatných a keď príde na vás rád, tak môžete opýtať sa. Prvé kolečko bude zoznamovacie, čiže stručne sa predstavíte a čo vás sem priviedlo a aké otázky máte na pána Štálmaška ohľadom to, keby ste si premysleli a opýtali sa. Potom pán Štálmašek bude mať prednášku, v rámci ktorej odpovie aj na vaše otázky. Potom bude ďalšie kolo, kde zase môžete mať otázky, ktoré vám sa nahromadia pri vedu tej prednášky. Čiže keď príde na vás rád, si môžete svoje otázky, ktoré ste si napísali, vypýtať. A potom pán Štálmašek alebo bude hneď odpovedať, alebo až ukončení kole, to už nechám na neho. A potom bude konečné kolečko. Týchto koleček uvidíme, ak bude ďalej, či urobíme viacej, alebo to už uvidíme podľa situácie. A na konci zase urobím také kolečko, keď už sa bude blížiť tej pol osmej alebo siedmej, podľa toho, ktorý chceme byť. Zase také vyhodnotie situácie kolečko a mám aj také papieriky, ktoré by ste potom mohli vyplniť, aby sme potom mali spätnú väzbu. Takže, túto sám... nevadí, že tuto je tá prezentácia, ktorá vlastne bola vytvorená v roku 98 a teraz prvé dva slajdy sme trošku aktualizovali, takže vítam sa tam. Nech sa páči. No, dáče. Tak prvá otázka je, kvôli čomu som tu. Tak som tu, lebo ste ma pozvali minulú stredu hovoriť na túto tému, ktorá ma celý život zaujímala, väčšinu života zaujímala, žil vo Švajčiarsku. Pozoroval Švajčiarsku, zistil, že to je veľmi odlišná krajina od krajiny, z ktorej som vyšiel. A behom času som prišiel na myšlienku tie moje dojmy z tejto odlišnosti, pozitívnej odlišnosti, spísať, aby z toho vznikla nejaká štúdia, ale nebolo na to žiadne použitie. To bola taká samoučelná štúdia. Ale potom prišiel rok 89, kde som si teraz zmyslel, že Slovensko teraz bude hľadať svoju cestu a potrebuje možno zistiť, čo, kde, ako funguje, tak som to vtedy napísal a mal som na túto tému 9 prednášok v 1997, 1998 a 9, 4 v zahraničí, 5 na Slovensku. A z toho tie prednášky vždy čerpali z tejto širšej štúdie, ktorú máte tlačené programy pred sebou. A keď ste ma minulý týždeň pozvali, tak som ľutoval, že to nemám aktuálne podobe, lebo tá štúdia je stará 14 rokov. Ale podám to, čo mám s vysvetlívkami, čo treba ubrať celkom inak alebo ignorovať. Tak zatiaľ do toho. Ďakujem. Môžeme sa predstavovať si kolo teda stručne. Kvetoslav, a čo vás zaujíma? Prosím? Áno. V podstate sme tu v tejto zostali, že pozvali veci,
Preskočme čas. Poznáme sa. Vieme, prečo sme sem prišli. Ja som myslel, akože keď máte konkrétne otázky dopredu, aby mohlo... Dobre, že nemôžeme mať konkrétne otázky, keď nepoznáme prednášku. Dobre. To súhlasím s mojimi. Ja súhlasím, lebo tie isté prednášky... Dobre, tak hneď skočíme na prednášku. Priama demokracia. Funguje. Tak ja už som vlastne začal, prosím túto povývadu. Prezentácia štúdie. Z 1998. Moja štúdia, táto vytlačená, aj táto prezentácia pochádzajú z roku 1998. Preto treba vzať na vedomie mnohé zmeny. Slovensko dnes je iné Slovensko, než v roku 1998. V roku 1998 mnoho ľudí by ja sme sa bali, kam to Slovensko pôjde. Či náhodou nepôjde inou cestou, ako demokracia a integrácia do európskych štruktúr. Nech sa páči. A dneska sa bojíme, že sme tam. Ešte budeme. Čiže o čo iné, aby ste podložili? Môžem podrosiť, aby ste otázky písali na papier, aby ste neprerušovali. Ja by som povedal, v čom je dneska Slovensko iné. Dneska o tom, že Slovensko je demokratická krajina, nikto nepochybuje. Čo je demokracia? Voľba svojich predstaviteľov. Slovensko vystriedalo 5 krát od roku 1998 v legitimných, férových, nikým nespochybnených voľbách malých hernosti, ktoré aj v iných krajinách sa vyskytujú vláva. Niekedy dokonca džentlmensky, že sa s pohárom šampanského vítali nástupca a tak ďalej. Čiže to je demokracia. O tom sa v roku 1998 pochybovalo. Že? Slovensko je členom NATO. Možno sa nájdú ľudia, ktorí na bolonom to treba, nebola neutralita, lepšie, že? Ja si myslím, že áno, Slovensko je nenapadnutelné. Každý, kto by Slovensko napadol, ešte sú ľudia, ktorým by to mohlo preskočiť a nejakú takú úvodu robiť, ten sa lutuje dopredu. Príde strašná rána z druhej strany, že? To sme nikdy v histórii nemali. A túto obranu zaisťujeme 13 tisícimi vojakmi a tromi stíhacími lietadlami. To sú zlomky toho, čo sme kedysi mali. Slovensko je členom Európskej únie. A nie hoci ako, že? Dosť často býva to jeden vzorový žiak Európskej únie. Európska únie je podľa mojej mienky, a myslím, že aj na Slovensku dneska o tom nežiadnej pochybnosti, požehnaním. To je taký projekt, aký tu ešte v histórii nikdy nie je. Slovensko má euro. Veľmi kontroverzná vec, mnoho ľudí povie euro, to prinieslo drahotu a tak ďalej. Ale podľa mienky to donieslo stabilitu, pochopiteľnosť, čitateľnosť Slovenska a prinieslo to ešte aj určitú kontrolu. Že teraz sa nedá takto bez dôsledne šafáriť s finančnými prostriedkami, lebo príde z Brizolu, pozor, to je. Slovensko bolo nejaký čas podtatranský tiger, že? Sú obdobia, keď sme podtatranský tiger, úžasné niečo, že? Čo sme si ani v roku 98, ani v najzbožnejších prejavách nemohli predstaviť. A napokon, čo vy si možno neuvedomíte, že ste toho časť, človek si sám nevidí do vlastného oka, na Slovensku je dnes veľa mimoriadne schopných mladých ľudí, čo vtedy nebolo. Ešte ja to ilustrujem na tomto príklade. Ja som v roku 1998 mal tú prednášku v 5 dosť prestížnych fórach. Jeden z nich bol, povedzme, klub ekonomov pri ekonomickej univerzite, kde bolo 80 ľudí v publiku a z toho bolo možno 40 profesorov ekonomie, alebo nejakého oboru ekonomie. A ja som tam išiel pomeď s malou dušičkou a dostal som div, že nie standing ovation, že? A bol som zvolený za jedného z troch najlepších prednášateľov roka. Jedným z nich bol nemecký veľvyslanec, druhým bol námestník riaditeľa Slovenskej národnej banky a tretí ja, diletantík, čo o ekonomii nemal ani poňatia. Dneska by som si to netrúfal. Dneska tam je toľko ľudí, čo vedia viacej ako ja, a ešte aj už švajčiarsku model na tom celom, že to by bola veľká trúfalosť, aj vtedy to bola trúfalosť, a dneska by bolo nemysliteľné. Všelijakých analytikov a ekonomov a podnikateľov. Podnikateľov si najviac vážim tých, čo to z nuly a z tých, to sú ťažké podmienky podnikateľov, čo to kde si dotiahne. Čiže Slovensko je dneska iné. To, čo sme tam obávali, varovali
hovorili, to dneska neplatí. Ale niektoré problémy, veľmi vážne problémy postali. Švajčiarsku v tomto roku je tiež iné, než bolo v roku 1512. Vy ste možno nevnímali tak intenzívne ako my, bankrot Swissair. Swissair bola letecká spoločnosť, ktorá bola výkladnou skriňou švajčiarskou. Tam sa všetci Švajčiari videli, všetci, ktorí sa vracali zo zahraničia, keď vliezli do Swissair, videli, lebo tak sme konečne doma, kde všetko funguje, kde sa káva dá piť a letušky sú zdvorilé a lieta sa načas. To zbankrotovalo. Ostalo 7 tisíc ľudí zo Swissair letenkami na letiskách, ktorých nikto nechcel dopraviť. Za škandálnych okolností predseda švajčiarskeho parlamentu v parlamentnej schôdzi povedal, ja sa hanbím, že som Švajčiar, keď sa nám. Stalo sa. Čo s tým? Ktorom roku? To tak možno by malo byť 10, 8 rokov alebo koľko. Za veľký finančný strát, len môj kolega, s ktorým som robil v tej istej firme, že ten stratil 170 tisíc dolárov a frankov, lebo mal kúpené akcie. Každý veril Swissair, to je tutovka, keď si kúpite akcie Swissair. No a to zrazu pošlo cerku v čup. Toto je jedna vec. Ďalej bolo treba sanovať švajčiarsku najväčšiu banku, Union Bank of Switzerland. Každý bol spôsob, že švajčiarska UBS je základ stability švajčiarska. Tak si tam dáš peniaze, to si ako keby si doma zavrel do trezoru, len tam ti budú rásť jeho otca, že boli ju treba trikrát po sebe sanovať, tak ako tie americké banky. Nikto nechcel veriť očem, že také niečo vo Švajčiarsku je možné. A tu sa jedná nielen, prosím, o tieto makro ukazatele a tá informácia mediálna. Mne osobne, ja som tam prišiel veľa peniazy, ja mám svoje úspory, nie je to veľa peniazy, ja som neni milionár. Ale keď z toho, čo si prídete vo veku, keď už znova neušetríte nič, teraz sa už len miniajú peniazy, tak si poviete, ej, hrom do UBS a do švajčiarských bank. Čiže dneska by som toto napodobňovanie švajčiarských bank veľmi relativoval. Že? Ešte keď došlo k tomu všetkému, tak sa písalo o porovnaní švajčiarských a slovenských bank. Že? Švajčiarske banky dosť opovržlivo sa vyjadrili k týmto východným bankám, že to sú banky také basic, čiže to znamená, oni robia len to, čo vždy banky robili. Požičiavajú peniaze na hypotéky a na keď si chcete kúpiť auto alebo niečo také, že když to my robíme svetové kšefty a zarábame miliardy dolárov, zisku máme, že? A potom to dopadlo takto, že padli na nás a potom sa hovorilo, tieto východné banky predsa len stali, teda boli pri zemi, nelietali v oblaku ani nespadli tak hlboko. A v tom jednom roku, keď som dá zhodne peniaze stratil vo švajčiarske banky, mám aj tu peniaze vo Švajčiarsku, lebo na Slovensku, tu som nestratil, tu som získal. Mierne, že? Ale keď netečia v tom kvapka, že? Tak to je plus zahraničná kritika švajčiarska, teda švajčiarských bankových praktík. Mnohé krajiny majú dneska konflikty do Švajčiarska. Také Spojené štáty americké, také Nemecko, tam je podráždené, čo predtým bolo nemysliteľné Švajčiarsko, malo totálne harmonické vzťahy so všetkými krajinami a teraz je s týmto prvým. O tých bankách ešte budeme hovoriť. Ale potom, čo mi dnes lezia na nervy, možno ešte tak, že aj vtedy bolo, ja som vtedy tak nevnímal, je tu určitá dekadentnosť dosť veľkej časti mladej švajčiarskej generácie. To neviem pochopiť a to ma dovádza do zúrivosti, keď sedíte vo vlaku a prídu takí mladí mužovia neupravení, hluční, že? A teraz si rovno vyložia labi na tie krásne fotely v tejto druhej. Prečo ja mám veľkú chuť ísť a zhodiť tú novú kopnutinu, ale to by ma zbili sa, ja nemám na to postavu. A to nemôžem urobiť, že? A ešte asi aj tí ľudia, ktorí sú tiež proti tomu, že aby tam tie nohy vykladali, by boli proti mne, že to nie je váš problém, to má, neviem, kto má riešť. Čiže aj ten švajčiarsky model by som dneska trošičku obstrihal a by som niektoré veci relativoval. Že? A napokon sa zmenili aj moje názory od roku 1998. Dneska by som mal potrebu hovoriť o Švajčiarsku a Slovensku úplnejšie, informovanejšie z nových prameňov, čo nové výborné pramene, diferencovanejšie. Takže to vtedy bolo také trošku, som z toho Švajčiarska ukazoval pod vplyvom všelijakých redakčných okolností, že len tú čokoládovú stránku, že Švajčiarsko nemá len čokoládovú stránku. Začneme túto moju prezentáciu, ešte by som povedal jednu vec, že vám tu prezentujem štúdiu z roku 1998, hovorím, ja nemám teraz možnosť z
to je treba aktualizovať. Ak to človek chce seriózne prezentovať, bolo by to treba aktualizovať. Za tých 14 rokov sa, ako to sme uvedli, veľa uviedla, tie čísla neplatia, rozmery neplatia a tak ďalej. A to ja už si dneska netrúfam. Hovorím, že sme zaraz vlamovali ten vydavateľ, aby to na Slovensku chcel vydať, ale aktualizovať. A nestihol som, tak sa zahľadol. Aj aktualizovali? Len aktualizovali. Len aktualizovali. Tak to nechcel, to nikto nechce vydať. Nemôžete v reštaurácii servírovať to, čo ste servírovali pred týždňom. To nejde, to je staré. Tak tu som slúbil, že prídem a potom som tak mal tie druhé myšlenky, že hej, nebolo to zbrkle, že je to seriózne, že tam idem tak dohovoriť, čo už neplatí. No, ale potom som si povedal, idem predsa len z troch dôvodov. Niečo z toho, čo tam je, predsa len platí, áno. To sa nezmenilo, uvidíme čo, sú niektoré pozitívne, niektoré negatívne. Niečo sa dá aktualizovať ústne, že poviem, toto platí odtiaľto a toto treba s takýmto koeficientom násobiť. Aby sme vedeli aj niečo, čo bolo. Áno, áno. A môj hlavný dále dôvod je, že ešte stále dúfam, že sa niekto nájde, kto je mladší, to je odtiaľto, ne? To sa tie aktualizácie uvidíme, najlepšie nejaký tým, ne? A hádam aj v tejto miestnosti sa nájde. Tak som to chcel predniesť, skúsme vyprovokovať, či niekto nepovie, tak ja idem do veci, alebo viacerí a tak ďalej. A vznikne taká štúdia, bolo by lepšie, keby vznikla odtiaľto. Lebo keď ja som vtedy aj v tom 98. chodil, tu mi mnoho ľudí na mňa vrčalo, čo ty tu chodíš dávať, rozumíš, ty tu nežiješ, ty situáciu nepoznáš, ty sa máš ako prasa v žite, ty nepoznáš, jak je to ťažko a tak ďalej. Takže ty by si mal držať ľubu, no tak nemali celkom nepravdu, aby som takto povedal. Keď to urobia ľudia odtiaľ z domu, nech sa páči. Ale oni to hovorili z dôvodu jedného, že chceli sa sami uchytiť kariérne, aby sa druhý neuchytil. Ale nie, to boli moji príbuzní, ktorí sa nikde nešli uchytiť. Že? To proste iritovalo. To iritovalo tých ľudí, že tu chodí takýto mudrec, ktorý dáva rady na pravú nálavu. To by odpadlo, keby to robil niekto odtiaľ. To keby to robil tým po serióznom štúdiu, so všetkou relativizáciou a tak ďalej. No, čiže toto bolo to moje omluvenie na začiatku a teraz poďme k tomu, k tomu prehľadu o Švajčiarsku. Ja som to urobil tak, že hovorím o inventúre švajčiarskych riešení. Tie niektoré švajčiarske riešenia sú veľmi pozitívne a ja som to nazval rozprávanie o Švajčiarsku i inventúra týchto riešení. Teraz. A tieto riešenia, príde ten kruhový diagram váš, na to urobil pán Vaško nádherný diagram, ktorý vám za chvíľičku ukážeme. My sme minulý týždeň o tom hovorili, že sú to banky, alebo čo to je. Práve môj problém, fakt v diskuzii na Slovensku je, že nič nemá len nič. Málo čo má len jednu príčinu. Ne? Aj tento švajčiarsky hospodársky úspech má viacero príčin, ktoré sa navzájom sčítajú. Ak sa sčítajú, je tam úspech, nie? Tak týchto faktorov, týchto príčin toho švajčiarskeho úspechu je. Ja som ich zhrnul do štyroch skupín a v každej skupine niekoľko. Jedným z nich sú ľudia. To Švajčiari majú určité vlastnosti, ktoré sú vhodné pre tento úspech. Nie? A to ale v tej štúdii tam nenájde, to sme až dneska neviem, z jakých dôvodov vyhodili. Tam ostali len tri faktory. Ostalo potom hospodárstvo. To mám, či to je politiku. Vnútorná politika. Jedným vážnym faktorom úspechu, hospodárskeho úspechu Švajčiarska je jeho vnútorná politika. Je konfrontačná vnútorná politika. Ešte o nej budeme hovoriť detaľnejšie. Ďalším faktorom je hospodárstvo. Žiadnou politikou nemôžete vytvoriť ani jedno pracovné miesto, ani nemôžete zarobiť ani dolár. Politika alebo franc, alebo euro. Politika môže vytvárať podmienky preto, aby hospodárstvo fungovalo, ale štát nevytvára hodnoty. Štát je nie tu na toto. Štát nemá dojiť kravy a nemá čapovať pivo a neviem čo všetko. To majú robiť iní ľudia, ale štát má dbať na to, aby sa to robilo určitým spôsobom. A napokon je tu ešte zahraničná politika. Od nej dnes nebudeme hovoriť, lebo tam je ten kontrast, ktorý sme v roku 1998 videli, v podstate odstránený. Slovensko sa rozhodlo. Slovensko nejde cestou neutrality a samoizolácie, že ide cestou integrácie do európskych štruktúr. Či to dobré alebo zlé, je minulosť. Ja mám neviem, že je to dobré a my sme väčšinou na Slovensku
myslím, že je to dobré, ale o tom už nemá smysl tratiť čas, to je minulý čas. Ne? Čas teda je to rozhodnuté. Čiže keď sa tieto štyri faktory stretnú dohromady, tak vznikne tento švajčiarsky úspech. Keď niečo z toho vezmeme, tam bude ešte stále úspech, ale menší. Čiže to je taký súčet, ešte som poprosil potom pána Vaška, v budúcnosti sme to skúsili urobiť inak, a to tak, že by tá červená farba vznikla ako súčet tých mierne červených farieb týchto jednotlivých komponent. Aby bolo vidieť, že už sa to, keď sa blíži človek, sa sčítajú tieto štyri príčiny dohromady, ale už sa blížime k tomu, tak sa blížime aj k tej silne červenej farbe. Ale aj takto je to samo o sebe krásne. Ja by som teraz všeličo preskočil, myslím, že to bolo pôvodne. Folií bolo 41 a trvalo to 40 minút, tak samotná prednáška, ktorá dneska si nemôžeme dovoliť a niektoré veci som celkom prekonané, to by sme vyhodili, tak by sme preskočili a išli by sme až po prvý. Teraz budeme hovoriť len o, dobre, len o hospodárstve Švajčiarska a budeme hovoriť o triumfe švajčiarskeho hospodárstva. Švajčiarsko posledných 30 rokov zapodieva v svetovom rebríčku, zavera v svetovom rebríčku prvé až štvrté miesto, podľa toho, aký parameter vezmeme. A tu na tomto diagrame je na druhom mieste v roku 1996. Toto je kusečkový, ale toto je, jak sa to volá, diagram hrubého domáceho produktu, vyjadreného v parite kúpnej síly na hlavu na obyvateľa krajiny. Väčšia krajina má väčší hrubý domáci produkt, a preto by sme ju nemohli porovnať. A preto tam sme vždy na daného obyvateľa. A tam sme videli, tu bolo Švajčiarsko na druhom mieste, neviem, koľko tam bolo vtedy, 28 tisíc alebo koľko, frankov v parite kúpnej síly. Dneska ten diagram sa musí totálne prerobiť, lebo máme rok 2012 a neporovnávame už viac dolárov v parite kúpnej síly, ale v eurách. A tieto jednotlivé čísla budú menšie, ale ten diagram ostane. Ten diagram ostane takýto. Vidíme, sú tie veľmi bohaté krajiny hore, ktoré majú niekoľkonásobný hrubý domáci produkt, ešte menej bohaté krajiny dole. A čo sme vtedy, vtedy sme sa všetci báli o to, či bude Slovensko demokratické do budúcnosti, lebo na Slovensku boli vtedy silné hlasy, my si nemôžeme dovoliť luxus demokracie, my musíme urobiť poriadok v hospodárstve a na urobenie poriadku v hospodárstve je dobrá, silná ruka, ktorá není cimprlí, ako sa po švajčiarsky hovorí, ktorá nedba na nejaké litery zákon, ale urobí to, čo je potrebné. A tak som vtedy, keď sme tieto krajiny dali dohromady, tak sme prišli, sme robili s mojim vtedajším spolupracovníkom, tak sme boli, nevedeli, ako dopadne ten diagram, keď dáme všetko dohromady, lebo vtedy bol ešte problém, keď Slovensko nebolo v žiadnej známej organizácii, ani v OECD, ani v Európskej únii, nikde, tak tie štatistiky boli niecelkom porovnateľné. Každý to vyjadroval trochu inak a nikde to nebolo pohromať. Tak sme dali dohromady a prišiel tento diagram. A tam vidíte tú tmavo-červenú čiaru v druhú hore, to je Švajčiarsko. To bolo tých, neviem, 28 tisíc, to je švajčiarských rokov. Koľko to bolo? 24. Tá síto modrá čiara tu na, to je Slovensko. Keď sme mali menej ako 10 tisíc, 8 tisíc, čo si frankov, dolárov v parite, zrovnateľné doláre. To je veľmi dôležité si uvedomiť, že tie peniaze vo výmennom kurze nič nehovoria. A mnoho sa tu aj dezinformuje, povedzme, že nemecký lekár zarába x krát, koľko ako slovenský vo výmennom kurze. Ale aj tak zarába viac o tom, nechcem. Alebo v reálnom, čo si za tie peniaze môže v Nemecku kúpiť, zarába nie až tak moc, ako to vyzerá. Tam je draho. Nie? A ešte najdrahšie je z toho všetkého vo Švajčiarsku. Je veľmi draho.
Čiže v tej parite kúpnej sily Slovensko bolo o moc horšie. A keď sa podívame tu odtiaľto dole, tieto šedé krajiny, to sú bývalé komunistické krajiny. Z chudobine z Európy. Na konci bola, niečo to bola na konci Ukrajina. Ukrajina. Vyložený chudobine. A tak sme si povedali, tá nedemokratická etapa v živote týchto krajín je zlá. Tá sa dedí ešte roky po tom, čo táto nedemokracia skončila, ešte stále sú tam ekonomické rozhodky. To bol náš objav samých pre seba. Lebo sme si mysleli, je to tak, že demokracia prináša aj prosperitu. To mnoho ľudí pochybovalo. Aj nie len tu, ale aj na západe. A tak sme byli, no povedzte niečo proti tomuto diagramu. Keď sme nerobili nejaký ideologický, keď sme dali dohromady, čo bolo štatistika, a to vyšlo. A teraz, keď ten diagram ešte bližšie analyzujete, medzi tými šedými myšami, že, tu dole, medzi tým chudobincom Európy je jedna červená. Kto je to? Turecko. Turecko má odjak živa trhové hospodárstvo, to je mohamedánska krajina, tam není nejaký ostých pre hospodárstvo, a Mohamed, zakladateľ tohto náboženstva, bol kúpec. Tak, a tam patrí medzi nás, to je chudobná krajina. Pravda toho, Turecko není veľmi demokratická krajina. Tam má konflikt s Turkmi, s Grékmi, a tam mal z Arménii a ešte medzi sebou a tak ďalej. A tam stále hrozí vojenský púč a náboženská diktatúra. Je tu, to sa neoplatí porušiť tie dobré mravy, lebo sa dostanete medzi chudobu. Ale ešte keď idete aj hore, do tých krajín, vtedy úspešných, tie posledné tri, to bolo Grécko, Portugalsko, Grécko, Španielsko, Portugalsko. Už boli v poslednej dobe sú demokratické krajiny, ale mali diktátorské obdobia a to sa prejavilo do dnes. A to je rok 98. Aktualizácia by musela povedať, to je tých PIX, tie krajiny, čo doviedli Európu na pokraji vyloženej krízy, že Portugalsko, Itália, Grécko, Španielsko, Írsko. Každá má veľké demokratické deficity vo svojej minulosti. A tie sa delia a tie majú svoje veľmi nepríjemné aj ekonomické dôsledky do toho. Čiže keď sme povedali, tak sa treba ľuďom povedať, rozhodnúť sa ako chcete, ale toto vezmite na veď. Keď sa rozhodnúť, nech sa páči. Jeden komentár, ktorý mal, že ja som tiež samozrejme zastancom tej zmeny, ktorá nastala, že teda sa ten komunizmus vystaral za demokraciu, ale není to celkom presné, keď povieme, že my z hľadiska úrovne hospodárstva dedíme ten odkaz, lebo my práve dedíme skôr to, čo nastalo po revolúcii, keď vlastne tá ekonomika, ktorá dovtedy ľuďom dávala celkom slušnú životnú úroveň, bola konfrontovaná po páde tej železnej opony s tými západnými a až v súťažení s nimi skrachovala. Čiže v podstate nám veľa vecí skrachovalo práve v 91., v 92. roku. Hej? Potom ešte nám budú ešte pri rozdelení federácie, čas sa presunula do Česka, proste experti odišli do Česka a podobne. Takže není to celkom presné povedať, že my z hľadiska zlých parametrov hospodárstva dedíme to komunistické obdobie, lebo my skôr znášame následky práve tej zmeny, podľa mňa. A hoci teda, mne sa tá zmena páči, ako teda z hľadiska toho, že mám osobnú slobodu a podobne, takže len, to je len technický komentár. Kolega mi zobral slinu z úst a ja by som ešte pokračoval k nemu. Tu si treba ešte druhú vec k tomu presne povedať, že na čom oni bohatnú a bohatli. Že bohatli práve na Afrike, na iných krajinách a dneska je tomu takmer koniec. Lebo dlhoročné národnostné teda pohyby boli, ktoré sa im priškripli a už nemajú také trhy, ak mali voláke. Čiže to je dodatok ešte k tomu. Čiže nie je to len tou demokraciou, čo som povedal. Ja som povedal, že to je tými trhmi a dobrými službami a tovarom. Hej? Však oni vlastnia najlukratívnejšie tovary a tak ďalej. Automobilky, naftu, služby rôzne. Dokonca teraz im posielame peniaze do bank.
čo by oni nám mali, keď sme chudobnejší, tak my teraz ich zachránili. Ja by som, nech odpovie pán Šalamašek a potom ďalšie otázky. Vy ste teraz oslovili dve, jeden aj druhý, dve úplne kardinálne otázky informovanosti na Slovensku. Ja to tam neskôr aj v tej prednáške mám, že mnoho ľudí si myslí, že tieto, to znamená tieto naše ekonomické problémy, veľmi vysoká, tragicky vysoká nezamestnanosť, bieda mnohých obyvateľov, astronomické rozdiely medzi životami, že sú dané tým novým systémom, ktorý sa v nás staví. A toto aj veľmi komplikuje odstránenie týchto problémov. Lebo ja si myslím, že jedna z prvých investícií do budúcnosti Slovenska by bolo zoštudovať, prečo padol komunizmus. Ja to vždy zaujímalo, prečo ja som nepočítal s tým, že padne. Ja som počítal, že do konca môjho života komunizmus tu bude. Ja mal takú silu vnútornú vojenskú policiu. No ale nie len to, mal aj ideológiu, čo tak to ostalo. Všetky potom padol som, trávil dosť dlho času, preštudoval som aj 20 kníh o páde komunizmu, najprv v Rusku a potom inde. A čo sa na Slovensku vôbec, budeme mať znova ten diagram taký, keby sme sa mohli podívať znova na tie kruhy. Takže to si odmyslíte tie nápisy v tých kruhov, ale treba si povedať to, pád komunizmu je tiež takýto viac príči, teda ekonomické dôsledky pádu komunizmu sú tiež súčtom viacerých príčin súčasť. To, čo vy hovoríte, ja by som nazval veľmi nešťastná transformácia. Ten prechod z komunizmu u nás bol veľmi nešťastný. Potom si povieme, či všade bol taký nešťastný. Ale druhý bol, že povedzme, Slovensko bola jedna veľmi úspešná krajina socialistická. A v takom sovietskom sveze, keď boli nejaké štatistiky, okolo roku 1980 sa pýtali ľudí, ako by ste chceli žiť, je. Ako Švajčiari, ako Američani, alebo ako kto, nie. Kak Čekoslováky. My sme mali takýto zvuk v Rusku, že to je raj na zemi, to je už socializmus v Rusku, to je Rusku došli. Tak vidíte, že Rusmi, čo tu žijú, tí majú tento dojem. A naozaj to bolo tak, my sme boli všetci zamestnaní. Zarábali sme srovnateľné platy, ako na západe, nie až tak moc, ale nie až tak málo. Každý slušne žil, každý mal paneláku doma, sem tam niekto mal MBčku a tak ďalej. A bol pocit rovnosti medzi nimi a tak ďalej. Čiže toto všetko zrazu sa jedného dňa zrútilo ako domek z kará. Prečo? No a v tom, na Slovensku, technický pojem rozpad RVHP trhu je neznámy. Celé to vyplynulo z rozpadu RVHP. My sme nie len, že to dávali zmeranie, na tom robilo 80 tisíc ľudí, na Slovensku nie je viac, ne? Že mali by sme 80 tisíc, ani všetci by neboli nezamestnaní, lebo tie zbrojovky do značnej miery konvertovali tú svoju dílu a značnej miery vyzbierávajú ďalej. Ale my sme mali nábytkársky priemysel. My sme mali nábytkársky priemysel, ktorý zamestnával 50 tisíc ľudí. Nie to. Ne? My sme mali textilný a obuvnícky priemysel. A všetko sa strklo. My sme vyrábali lode, ne? 20 ľudí išlo ročne do Sovietského zväzu. My sme vyrábali žeriavy, my sme vyrábali televízory, my sme vyrábali medicínske zariadenie, je v starej dure a podobne. Čiže to bola jedna prosperujúca industriálna krajina. A zrazu sa všetko zrútilo, obdobie po obdobie. To nebola transformácia. To bolo to, že zrazu to bolo vedomé rozhodnutie Sovietského zväzu, vedenia Sovietského zväzu, treba si prečítať Gorbačovu pamäti, kde on o tomto hovorí, že ďalšie subvencovať, ten RVHP trh bol subvencovaný Soviet. Ja som si to nemyslel, ja som si vždy myslel, že to je metóda, ako nás vykoristovať. Opak bol pravda, že to bolo subvencované Sovietským zväzom. A síce tak, že sa vymienialo nie za trhové ceny, vymienialo sa dohodnuté ceny, nie za doláre, ale smieniteľný rublov. A každá krajina, ktorá mala čo dodať do tohto veľký trh, že tá mohla dodávať roky, to mala zabezpečené. Za ceny, ktoré pre tú dodávateľskú krajinu boli výhodné, tie boli nevýhodné pre Sovietský zväz. Lebo Sovietský zväz dodával naftu, rudu, plyn a tak ďalej, za cenu, ktorá bola pre nich stratová, čo oni nevedeli, mali chaos vo vnútornom účtovnice.
A tak jedného dňa sa rozhodli, že to likvidujú. A vtedy aj Gorbačov povedal, uvedomujeme si to, že pre mnohých našich priateľov, myslím, naše štáty, to bude tragické. Ne? A toto je ono. Ne? Čiže to je jeden z týchto kruhov, hore je rozpad RVHP. My sme zrazu nemali zákaz. Aj keby to neboli, tie fabriky sa rozkradli a to všetko, čo sa všetko urobilo, časť sa urobila, tak by nebolo komu dodávať. A firma alebo hospodárstvo, takéto žijúce z exportu, to žije zo zákazníkov. To nežije zo svojich vysokých pecí alebo neúšťov. Musíte mať zákazníkov. Ja som do predlaniečka likvidoval dve firmy vlastné, malé. A som si myslel, že všetko to ja predám, lebo mám dobré počítače, plotéry a tak ďalej. To sa nedalo predať. Každý sa pýtal, aký máš zákazníkov, aktívnych zákazníkov. Tých zákazníkov kúpime a s tými vezmeme aj tvoj plotér, že? Ale bez zákazníkov ste nezajímali. My sme sa stali krajinou bez zákazníkov. Nikto naše veci nemohol. Čo potom? Druhý problém, to súhlasím so všetkými, ak sa zoberie, že to je jeden z týchto štyroch kruhov, ktoré sa štítajú a v prostriedku nie je švajčiarsky výspe, ale naša katastrofa ekonomická. Druhý problém je nešťastná transformácia. Jedna kniha, ktorú by som veľmi doporučoval na Slovensku preložiť, je kniha od východonemeckého ekonóma a teraz profesora Magdeburgu, Pake sa volá, má francúzske meno, a tá kniha sa volá Cena za znovu zjednotenie Nemecka. Brilantná kniha, ktorá analyzuje transformáciu v NDR a porovnávajú s transformáciou na Slovensku, v Čechách a v Polsku. Takže aj Maďarsku. A má tam podobné diagramy, ako si za chvíľu ukážem, vývoj HDP, vývoj nezamestnanosti a tak ďalej. No a tam vidíte, že taká NDR dneska dosiahla 75% životnej úrovne západného Nemecka a toľko mala aj pred druhou svetovou vojnou. Viac nemôže mať. To je, táto krajina je takto výkonná. Viac výkonná byť nemôže. Ale predtým mala aj 30% životnej úrovne Nemecka. A tých 75% docielila tak, že urobili transformáciu, ako sa má robiť. Fabriku v NDR mohol kúpiť len, kto podobnú fabriku v západnom Nemecku mal. Nemohol kúpiť úplný diletant fabriky, kde nevedel ani, jak sa do tej fabriky vchádzať, no a ako kde. Musel zaplatiť v hotovosti. Nemohol si v banke požičať a potom z tej fabriky rýchlo, keď ju predá, v banke zaplatiť. Nikto nemohol kúpiť pocen. To bola verejná súťaž, transparentná. Takže hovorím, že v tomto smere v NDR ani v západnom Nemecku nie je žiadnych pochybností, že tie nové fabriky prišli do správnych rúk. Prišli do rúk, ktorí ich nekúpili kvôli tomu, aby rýchlo predali. Kúpil som za korunu a jednu akciu alebo fabriku kúpim za korunu a predám ich za milióny. Iné a ešte stále pocen nejakému západnému investorovi, ktorý ju kúpi, aby ju zlikvidoval, aby tu uvoľnil. To tam bolo nemožné. Čiže tento problém tu je. To je treba priznať, že tento problém sme mali, ale to je jeden z týchto kruhov. Je to tragické, že to tak bolo, že do zúrivosti to človeka môže doviesť, ale keď sa budeme zameriavať len na toto, že, tak zabudneme na tú tretiu vážnu príčinu. A je tu potom na tú druhú vážnu príčinu. A je tu potom ešte určité tretie také nejaké dedičstvo, to bola tá naša zlá, nedostatočná ekonomická aktivita v minulosti a v tom smere je to, a tá sa zdedila, že? A v tom smere je to ešte stále dedičstvo komunizmu, ale nie len komunizmu, je to ešte dedičstvo tej predkomunistickej éry, v ktorých som žil ja, moji rodičia, moji predkovia. Ja som mal dve firmy. Som urobil, dobre sa mi darilo, už to vyzeralo, že budem bohatý, že budem milionár. Potom som to poorad celkom, kde? A veľmi som tým trpel, tými chybnými rozhodnutiami, čo som teda, tým hlavným chybným rozhodnutím, ale viacero som vyzeral. Potom si, ale keď už som sa chcel s tým zmieriť, som sa musel rozhodnúť, nevyčítaj si to až tak môž, však ty si bol nepripravený na túto úlohu, že fun, takto svojou myšlienkou vyzbrojovaný celý. To si bol taký desperádoč, ktorý sa snažil uživiť, ale chýbali mu vedomosti, chýbali mu tá rutina, chýbali mu určité povahové danosti na to, aby mohol túto firmu viesť. A to bolo na Slovensku. A to do dnešného dňa na Slovensku je tento problém. Tí ľudia sú šťastí pod vplyvom komunizmu, ale šťastí ešte pod
vplyvom týchto ďalších vecí, nie schopný v tejto novej súťaži plne obstáť. Smutné, ale zmeniteľné. Ale o Nemecku sa hovorí presne to isté. Čo? Že západní skúpili východ a im sa znižila životná úroveň a oni na tom získali. Čiže aj tam sa hovorí tento predel. Kreči, preložme Pakeho, prečítajte, na tomto je celá kapitola. Toto napísal Günther Grass, že o tomto je ako západní zdišku zdravci vykúpili nemecké fabriky a také. To je úplná lož. To je úplný nesmysl, úplný opak. Už aj Merkelová to povedala pred 2 roky. Ale to všetko, tam máte štatista, hovorí. Mnohé nemecké firmy sa kupovali tak, že na nátlak vlády ju tá západná nemecká firma musela kúpiť. A mnohé nemecké západné firmy zarobili. To je veľmi komplexný prípad. A čo sa napokon stalo, on tam hovorí, k dnešnému dňu sa docielila NDR, ukradli ju, docielila to, čo v jej potenciáli je. NDR, pokiaľ nezmení niečo zásadné, nemôže produkovať viac ako 75% životnej úrovne západného Nemecka. Slovensko produkuje 35%. Nech sa páči. V jednom z mála kvalitných slovenských časopisov Profit som nedávno čítal článok na správnej strane hranice, kde autor uvádza recenziu nejakej knihy a spomína, dáva vám do značnej miery za pravdu, v tom takto poviem. O hospodárskom úspechu krajiny rozhoduje predovšetkým miera motivácie k podnikaniu. Miera motivácie k podnikaniu súvisí s politickými podmienkami aj s mierou demokracie. Keď tady boli všelijaké privilegované rabovačky pre niekoho a tak ďalej, v zápätí tí, ktorí chcú do súťaže s takýmito rýchlo zbohatlíkmi a s lepšími nápadmi tak prehrávajú. Je to pravda, čo ako hovoríte, že hospodársky úspech krajiny súvisí s mierou demokracie. Lebo s mierou demokracie zase súvisia miera reálnej motivácie k podnikaniu. A podnikanie rovná sa hospodársky úspech. Ešte tu bola jedna otázka. Som sa rada opýtala, že vy ste vlastne spomínali, že kedysi v Československu vlastne bolo veľa rôzneho priemyslu. Bolo čo? Veľa rôzneho priemyslu rozvinutého. Áno. A ako by ste vy poradili, aby sa opäť rozvinuli naše podniky slovenské? Čo by sme mali robiť preto? Kedy ja som to vedel. Ja by som netratil čas s vami, ale by som hore sedel, kde si vo vláde. To je veľmi ťažká otázka. To je najťažšia otázka pred jakou Slovensko v svojej histórii. To je, treba urobiť A, B, C, D, všeličo iné, že? A toto by som si dneska už sám, ja môžem podať na to môj názor, čo všetko by asi bolo dobre, ale to je totálne nekompletné, že? A teraz by som sa už obrátil na tých brilantných mladých ľudí zo Slovenska, aby tí na základe svojich skúseností, lebo to treba neteoretizovať, to treba povedať tu a teraz založme takú fabriku alebo založme takú firmu a urobme to, čo tí mnohí ľudia urobili. Poďme tie veľmi úspešné slovenské firmy, taká, takže blahobyt to nie je len priemysel, my sme tak trošku ešte socialisticky orientovaní, že blahobyt to je uhlie a surová, teda kaverná oceľ a ja neviem čo všetko. Blahobyt, to je povedzme aj cestovateľská kancelária Bubu, nie? To je vyložený úspech, totálny úspech, nie? Ja poznám hoteliera, ktorý ušiel do Nemecka ako kuchár, mal tu výučný list slovenský, 7 rokov tam bol, potom sa vrátil. Teraz je jeden mimoriadne úspešný hoteliér a reštaurátor, má neviem, 3 hotely a 5 reštaurácií. Je si na záhorí muž, ktorý dodáva súčiastky do NATO. Nie? Veľmi rafinované súčiastky. Je v Tatrách muž, ktorý kupuje vyradené ruské helikoptéry, dovedie ich do letu schopného stavu a predáva ich. A sám má okrem toho ešte takú, tak,
taxi službu helikopterami v Tatrách. Sú takí ľudia. Ja hovorím, ja som zistil, že ja sám na to nemám, čiže takúto by som veľmi konkrétnu radu by som si netrúfal. Potom poviem, čo by som ja tam sem tam doporučil urobiť, ale to je jedna stotina toho, čo je treba urobiť. To musí celý národ, ja by som povedal to, že čo by sa na Slovensku malo urobiť. Už som to mne tu pomoci povedal. Existujú knihy, ktoré už viacerých autorov a v rôznych etapách obdobu vydané, napísané. Knihy na tému, kde nadpisy sa mierne menia. Prečo sú niektoré národy bohaté a iné chudobné? A prvú takúto knihu vydal Adam Smith 1820 alebo kedy, v Anglicku, a jednu z tých posledných, jedna z posledných je tá Pakeho kniha. Tá je priamo na naštite, tam sú štatistiky o Slovensku a tak ďalej. Tam je do značnej miery aj odpoveď na to, čo by sa malo robiť. To je o moc širšia odpoveď na vašu otázku, to je celonárodná. To je štalmašek, kde môžem. Ja môžem povedať svojich 2-3 typov, že ak sa nepomýlim, tak je to možno aj pravda, ale... Ja sa chcem vrátiť už len k tomu bodu, že prečo padol komunizmus a to zlyhanie. To nastalo z dôvodov toho, že Reagan zbrojil, on chápal, oni mali totiž toho kapitál na to obrovský. No, mohli ho mať odkiaľ, lebo oni majú veľký trojuholník a socializmus bol malý trojuholník. Tu je taký stred, tu je obrovský kapitál. To socializmus nemohol dosiahnuť, lebo rozdieloval peniaze. Všetko, čo sa zarobilo, sa viac menej rozdalo všetkým. Takže oni nemohli vyzbrojovať tak, jak oni. Čiže oni zbrojský priemysel vlastne zničili. Ale to sociálne podhubie je tam oveľa hlbšie a oveľa horšie. Čiže, a my sme už klesli samozrejme dole. Čiže toto je pravá príčina, že my sme nemali kapitál, lebo my sme všetko rozdali. To, čo sa zarobilo, sa aj rozdalo. Takže nemohli sme súperiť a súťažiť. A teraz vznikla situácia, že nás ovládli. Skúpili napríklad sol z Prešove a predávajú rakúsku sol a diktujú si ceny. Ďalší egyptian, architekt mi povedal, že v 91. roku, že nebude dobré, lebo ušiel z Egypta, teraz vieme, čo tam vzniklo, povedal, klince vyrábajú Rumuni, Rakúšania ich balia, zarábajú nehorázne peniaze a dovezú tie klince do Egypta. On povedal, nebude dobre, to povedal v 91. roku. A my, namiesto toho, aby sme my vyrábali klince, tak robia takéto špekulácie. Ja som vám ďačný za tento príspevok, keď s vami nesúhlasím. Toto je úplne kardinálna otázka na Slovensku. Keď túto otázku vyriešime, tak pôjdeme skôr vpred, rýchlejšie vpred. Prečo padol komunizmus? To by bolo treba doštudovať. Dovolte mi povedať, aký je na to môj názor. Ja keď som to začal študovať, ja som prečítal Gorbačevove pamäti 800 strán, Jelcinov životopis 600-700 strán, Ševardnadzeho pamäti 300 strán. Ten rozhodujúci muž, ten problém s tými starými ľuďmi, viete, ja som videl minulé taký nápis na tričko, že v mojom veku ja už som všetko prečítal, všetko počul, všetko videl, všetko prečítal, len si neviem na nič spomenúť. Takže aj teraz príde mi nám tento meno toho sovietského muža číslo 1, ktorý je zodpovedný za pád komunizmu. To bol ústredný výbor komunistickej strany Sovietskeho zväzu, ktorý zisťoval, že situácia je v krajine hospodársky nezvládnutelná. Tak potom uverili Gorbačova, aby to bol mladý muž, aby po všetkých tých mŕtvolách, čo tam, mumiách, čo tam vládli, že teraz prišiel mladý, dynamický komunista. On nebol žiadny taký prozápadný. No a teraz ten zobral so sebou... Šéf KGB bol. On nebol šéf KGB. Andropov. Ale Andropov bol tiež za to, aby sa sovietský svet zmenil. On hovoril inom americkému žurnalistovi, my všetci v ústrednom výbore dobre vieme, že musíme zmeniť aj našu ekonomiku, aj našu politiku. Nevieme, čím začať. A teraz Andropov forsíroval Gorbačova, Gorbačov prišiel v moci a poslal na zahraničné ministerstvo Ševardnadzeho.
niečo ševarmáze. Ševarmáze bol totálne nekvalifikovaný, nevedel anglicky. On vedel slabo po rusky, on bol druhý po rusky. On tam nechcel. Ale ševarmáze bol Gorbačov človek. Zistil to tak, že raz bol na návštevu v Gruzínsku a ševarmáze mu ukázal, ševarmáze bol komunista. Krvavo potlačil jedno demonstráciu. To neboli anielia, to neboli nejakí Reganovovi. Tento mu tam ukázal jednu farmu v Gruzínsku, ktorú zabudli skole, jedno voľníctvo, ktoré zabudli z kolektívu. A teraz mu to ukázal, ten človek žil blahobytie v krajine, kde sa hľadoval. Inak, do šťastu. No, teraz ešte vy, čím to je? My to musíme zmeniť. Ten náš človek v Rusku sa žil katastrofálne. Jelcin o životopis, keď čítate, tak pochopíte, prečo oni videli raj na zemi v Československu. Jelcinov otec bol dôležitý, bol stavby vedúci, taký dosť dôležitý funkcionár a bývalý celý život v jednom drevenom baráku, položenom priamo na zem, kde, to je v tej izbe, kde bývali, býval tam on, brat, mama, otec a koza, lebo aj kozu nebolo, v jednej takejto miestnosti v drevenom baráku. To bolo ono, Jekaterina, ktorý bolo z Perlovské. Obrovská priemyselná centrála, kde sa žilo na pokraji hladu. Dvakrát do roka bolo mesto, na 1. mája a na oktobrovú revolúciu. A všetci prišli k moci s tým tichým odhodlaním, že to ideme zmeniť. A teraz kde začať zmeniť? Tak povedali, problém je v zbroji. Sovietský zväz mal nízky, hrubý domáci produkt a z toho polovičku dával na zbroje. A to zbrojenie na prípravu tretej svetovej vojny. A to tá príprava tretej svetovej vojny nebola len zbrojení, že vyvíjali 17-krát toľko atomových hlavíc, než mali Západ, čiže mali Spojené štáty americké. Ale mali toľko, niekoľko, 3-krát toľko, ale na 17-násobné vyničenie celého života na Zemi. A teraz, keď chceli na tom zbrojení trochu znížiť, bolo treba znížiť medzinárodné napätie so Západom a na to bolo zahraničné ministerstvo, tam poslali tohto Čelarmazeho, niekto on tam urobí. A on tam prišiel, nikdy v tej budove predtým nebol úplne naivka v zahraničnej politike a nechal si volať vyspodne námestníka, a ty čo robíš, a ty čo robíš, a ty čo robíš. A keď všetci to povedali dokonca, tak on dostal západ z úrivosti, lebo však vy všetci pripravujete tretiu svetovú vojnu. No a my robíme to, čo aké inštrukcie prídu, to robíme. To bol fakt, oni pripravovali tretiu svetovú vojnu. A všetko národní kapitál, česká národná energia, ekonomická iná, vyšla na túto prípravu tretiej svetovej vojny. A ja som to pripravoval. No my sme všetci na tom. Ale každopádne mali nižší kapitál ako od Západu. To nejde o kapitál. Z toho, čo mali, z toho polovičku poslali v Čup. Lebo to nebolo len zbrojenie. Keď jeden africký štát, nejaký šéf povedal niečo sociálne, alebo tá sociálne znelo, hneď dostal subvencie, hneď dostal zariadenie, hneď dostal suroviny. My sme podporovali celý svet. Kuba dostávala denne 12 miliónov dolárov, lebo inak nemohla žiť tak, ako žila. A na to, aby to vykúpila, tých 12 miliónov dolárov, udržiavala armádu v Angole, kde padlo 20 tisíc ľudí. Čiže tu sa reálne pripravovala tretia vojna. Slavy toho teda neozbrojili. No? Takisto aj Amerika teraz znižuje stavy, lebo jednoducho je krát, ktorý zadušla oči, aby sa škúšala. Ja by som sa držal, prečo padol komu? Opačanou ten. Lebo vy skáčete tam on. Áno, lebo sa obrátila karta teraz. Nie, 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 tá karta, ja by som videl v tom, ja by som mal, v tom rozdiel je môj prístup, že ja som najprv 3 roky toto čítal, ja som to sám neveril, ja som neveril, že taký RVHP trh je pre sovietský svet stratový. Ja som vždy bol presvedčený, že tá diálna zóna vykoristila. To bolo pravda. No a tak oni prišli k tomu, že ak chceme v sovietskom sveze zlepšiť situáciu obyčajného človeka, musíme s tou Amerikou dojsť k situácii, že nebudeme jeden druhého ohrožovať. Lebo to boli permanentne namierené atomové rakety jeden na druhého. Ja som hovoril s Američanmi, čo slúžili v ponorkách, 3 mesiace boli na dne mora, ležali a šaleli od napätia, keď prišiel rozkaz ísť do tých palebných postavení a nevedeli, či je to cvičenie alebo už na ostrova. A to isté bolo na tej sovietskej strane. A oni prišli k tomu, že toto chceme zmeniť. No a keď to chceli zmeniť, tak povedme, prestávame zbrojiť,
v tomto šialenom tempe, čo nemalo žiadny význam. A prestávame podporovať celý svet. Nie? My sme podporovali švajčiarskú komunistickú stranu v takej chudobnej krajine. Západo-nemeckú komunistickú stranu, francúzsku. A Amerika podporovala prvýváčných diktátorov. Áno. Ale ešte všetko to podporovalo všetko, ale teraz hovoríme, čo sme robili my. No však to je to isté, že? To nie je to isté, lebo Amerika nestrachovala ten systém, ale komunizmus strachoval, lebo nám ide o to, ja sa skôr zaujímam o mňa. Prečo na Slovensku je to, čo má? A to je podľa mňa zánik RVHP trhu, kedy sme stratili zákaz. Naše tovary sa nedali predať. A to je jedna tragédia, z ktorej ešte budeme roky, na ktoré ešte roky budeme trpeť. A tá vznikla z toho, že v Sovietskom zväze prišli na to, toto my nemôžeme robiť. A potom ešte prišli všelijaké náhodné okolnosti, ktoré sa neskúsili. Ten socializmus sám seba zničil. Žiaden Reagan mu tomu nepomohol, ešte keď hovorím o zbrojení. A takže to sú knihy, je jeden americký generál, ktorý bol celý život robil len toto porovnávanie, lebo v Amerike chceli vedieť, kde to ten sovietský svet je, nevedeli to, oni mali, sovietský svet mal iný účtovnícky systém, on nevykazoval HDP nejaký inakší problém, ani v sovietskom svete nevedeli, na čom sú, ne, a tak ďalej. Keď sa rozhodli, že idú zlepšiť situáciu v sovietskom svete, jeden z krokov bolo zlikvidovanie RVHP, ich subvencovanie, čiže sa o tom povedalo, RVHP predáva každý za svetové ceny a platí dolár. Konec. Čo môžu Mongoli zaplatiť dolár? Sa páči, zistite. Ja by som skôr smeroval k Švajčiarsku, Slovensku, lebo trošku sme odbočili od hlavnej témy. Ja by som takto, to je moja jedna, ja na Slovensku asi 5 tém, podľa mojej výnky, kde máme veľký informačný deficit. A ten deficit potom nahradzujeme, neviem, ja to bolo. A ten deficit potom nahradzujeme do značnej miery temperamentnými hypotézami, na ktoré nie je žiaden dôkaz, alebo ktoré sú len časťou tej pravdy, ako tam tie olympijské kruhy sú. 3 sa musia stretnúť, 4, 5, 6, 7, aby sa ten istotný dôkaz. Ja ešte tam sa vás zahľadím. Ja by som chcel povedať, že ja mám zásadne odlišné názory na to, čo vy predstavujete, pretože podľa môjho názoru, odco sa to nevedal, mať oveľa lepšie východiskové situáciu, že tu nie je vôbec žiadna demokracia, pretože tu neexistuje nezávislé médium, nie je tu ani právny štát, pretože tie stalinistické súdne štruktúry ostali v moci. A čo sa týka tohto RVHP, uznávam, že vzhľadom k tomu, že sme neboli zapojení do trhov a tak ďalej, bola to zaostalá štruktúra, to je pravda, ale štát úplne zlyhal v ochrane ekonomicky a tak. To je jedna vec. A druhá vec, tá obrana. Nastúpili sme do NATO, ale na čo? Prečo? Lebo tí, čo sa to rozkrali, čo sa dostali k Válovom, tak aby boli chránení, že čo si rozkrali, aby sa prišla okupačná moc, asi takto. My sme sa stali príveskom slovenské občianstvo je bezcenné. Tieto štatistiky, čo sú tu vyhadované, sú falošné, pretože medzi tých nezamyslených by sme museli zarácať aj tie 100 tisíce gastarbeiterov, čo sú mimo Slovenska, čo pracujú. Jeden taký povedal, že čo som ja nesplašoval štatistiku, tak jej neverím. To je švajčiarsko. Neovláda matematiku, neovláda nič. Jediné, čo sa zlepšilo, je počítačová, ale bez počítača, tak mu máte počítače, že ktoré práve máte to okolo nasýtať a to, pokiaľ to nemám do úrovni. Čo sa týka napríklad turistiky, náš človek je ochotný sa roztrhať, ale zahraničí, keď je dobre zaplatený. Keby ste tu robili hotel, je dávali by vám, no, vieme čo, tak sa nebudete tam. A tým automaticky padá aj konkurenčná schopnosť. No, tým slovo povedané, Západ ovládol trhy, my sme druhotriední, sa posielajú to, čo už je tam dávno vo výbehu a preto robia tam progres a predávajú vec. Takže problém je, ja som v 90. roku už maloval politickú satiru a som uviedol, že socializmus časom bude mať návrh. Nevedel som kedy. A dneska sa to deje, lebo proste morálne a právne Západ a kapitalizmus zlyhal
To si treba na rovinu povedať. A teraz sú tam problémy a oni by ešte chceli z toho začať ďalej profitovať, lebo že to sa neudie, lebo jednoducho my sa oslobodíme a už nebudú mať také trhy, ak mali doteraz.